Na slovíčko s lepšou prievidzou. Kandidáti na poslancov nie sú len známe tváre z online sveta a billboardov. Sú to bežní ľudia, ktorých zaujíma, kam smeruje ich mesto. Pozrime sa na kandidátov týmu Lepšia prievidza, čo ich motivovalo začať a ako chcú prispieť k vytvoreniu lepšej prievidze. Moderuje Braňo Gigac, kandidát na primátora mesta Prievidza. Dnes s kandidátkou do mestského zastupiteľstva za volebný obvod číslo 1 Staré mesto Žabník Necpalí, Ľubicou Gálisovou. Dobrý deň, vítajte pri sledovaní ďalšieho dielu podcastov s kandidátkami a kandidátmi Lepšej prievidze vo voľbách do mesta Prievidza, ktorý sa uskutočnia 24. októbra 2026. A dnes je tu so mnou Ľubka Gálisová, ktorá je kandidátka na poslankyňu vo volebnom obvode číslo 1 a ten je naozaj rozsiahlý, Necpalí, Kopaničky, Žabník, Centrum, Mládež, Hajfa, Piesky, Dlhá ulica, Ciglianska a určite som na niečo zabudol. Tak, Ľubka, vítaj v podcaste. Ďakujem veľmi pekne a dá sa povedať, ten obvod, do ktorého idem kandidovať, tak je super, pretože starší ľudia, vlastne to je najširšia oblasť a najpočetnejšia skupina občanov. Áno. Takže to pasuje. A aj v tom volebnom obvode je veľa. Takže, Ľubka, ideme na to? Áno, možno. Dobre. Samozrejme. Ľubka, ty celý život pomáhaš ľuďom. Si prezidentka Fóra pre pomoc starším na Slovensku, významnej organizácie, ktorá chráni práva seniorov. Spolu sme riešili viacero vecí, aj kauzu v roku 2020, ktorá sa týkala nášho prievidského zariadenia. Kedy si ale ty uvedomila, že práve toto bude tvoje životné poslanie? No, ja som si tak uvedomovala, že starší ľudia vlastne potrebujú pomoc. Ono to začalo ešte v kultúre, kde som robila so staršími ľuďmi. A tak som pociťovala, že tu nie sú organizácie, ktoré spolupracujú. A to bol jeden velikánsky problém a preto som ja vytvorila najprv organizáciu, ktorá poskytovala služby a neskôr som vytvorila organizáciu, to bolo naozaj na môj podnet a moje myšlienky som tam dala, také ciele, že čo by som chcela urobiť. Tak som vlastne vytvorila organizáciu Fórum pre pomoc starším. To je celoslovenská organizácia, ktorá sa naozaj zaoberá problémami starších, riešenie ich problémov, ich starostiami, službami, vlastne dôstojným životom a dôstojnou starovou, čo je, myslím si, že veľmi, veľmi dôležité. Tam je veľmi dôležité povedať, že vy poskytujete aj to bezplatné právne bezplatné poradenstvo v Seniorlinku. No, to sme začali neskôr, za to ja som nezačala hneď tým, pretože najprv to bolo len čiste akože stretávanie a rozprávanie o problémoch, ale už v 2000 roku sme založili túto linku, ale nebola nazvaná Senior linka. A v 2008 vlastne vznikla táto Senior linka, ktorá je celoslovenská, ktorá je bezplatná, kde starší ľudia môžu zavolať z ktoréhokoľvek kúta Slovenska, nie len oni, ale samozrejme aj rodinní príslušníci, ak potrebujú riešiť problémy starších ľudí. A tým pádom vieme, že čo starší ľudia potrebujú a to riešime. Čo ťa aj po toľkých rokoch práce pre seniorov stále motivuje? Čo ma motivuje? Tak to je v prvom rade to, že naozaj sme pomohli mnohým starším ľuďom. A pomohli sme v tak ťažkých situáciách, ktoré neriešil prakticky nikto. A myslím si, že ak počuješ, že niekto je spokojný, že si mu zmenil život a že vyriešil si jeho ťažký prípad, napríklad rodina, ktorá bola týraná vlastným otcom, ale celá rodina, 3 generácie, 45 rokov a nám sa to necelý mesiac a nám sa to podarilo, tak to je nádherný pocit. A to ma vždycky motivuje a vlastne pokladám to za nutné, že je to treba naozaj riešiť a pomáhať a za to robím niekoľko rokov. Áno, ty sa v podstate, je to viac ako 30 rokov, čo sa venuješ ochrane práv seniorov. Ano. Zmenilo sa podľa teba za ten čas postavenie starších ľudí na Slovensku? No, mala by som povedať, že k dobrému, len ja to nemôžem povedať, že k dobrému. Niektoré veci sa nám podarilo naozaj vyriešiť. Na niektoré otázky sme veľmi intenzívne upozorňovali. A pozor, nie len na Slovensku, ale aj v zahraničí, čo je mimoriadne dobré a vlastne to sa vyriešilo aj na európskej úrovni. Ale poslednú dobu zistujeme, že naozaj starší ľudia sa nemajú dobre.
a že je to obrovský problém a za to aj naša organizácia vytvorila teraz nový projekt a ten projekt sa volá Dôstojnosť nepozná vek. A to si myslím, že je úžasné, pretože rieši všetko. A my sme tam dali presne témy, ktoré vidíme ako rizikové. A tam je obrovský problém. Osamelosť, vyradenosť starších ľudí, zlé vzťahy, zlé služby. Dá sa povedať, spoločnosť zabúda na tých starších Častokrát ľudí. sa objavuje taký ten nový pojem ageizmus. Ageizmus to je známa vec. My sme aj v jednej organizácii Age Platform Európy, kde ja som pracovala v niekoľkých a pracujem v niekoľkých odborných skupinách, kde vlastne riešime tie problémy, ktoré sa týkajú v rámci všetkých starších ľudí. Áno, ty si členka aj Rady vlády. A ja som členka Rady vlády dvoch. Dá sa povedať pre seniorov a pre rodinu. Okay. A to si myslím, že je veľmi dôležité, lebo tam je aj tá medzigeneračná spolupráca. A ak dajme tomu starší sa cítia zle, tak vlastne je ohrozená aj tá rodina. To znamená, že treba vytvárať aj podmienky pre tú rodinu, aby sa mohli o tých starších starať. A to je veľmi, veľmi dôležité. S akými problémami sa na teba a na tvoju organizáciu najčastejšie obracajú seniori? To je naozaj široká škála ako problémov a my nepovieme nikdy, že tento problém riešiť nebudeme. Samozrejme, nie môžeme všetko vyriešiť. Niekedy naozaj tí, čo nám volajú, tak si myslia, že sme schopní vyriešiť všetko. A ja som to povedala, že všetko. Ale všetko to neznamená, že všetko dokážeme vyriešiť. Lebo existuje určité právomoci. A keď sa, dajme tomu, niekto opýta, ako včera mi volala jedna pani, že čo to znamená, ako začala mi čítať zdravotné tieto diagnózy, no to nemôžeme vyriešiť, lebo nie sme zdravotníci. Ale v tej sociálnej oblasti služby, poradenstvo právne, poradenstvo sociálne. Ale viete usmerniť aj takú pani, že nech sa obráti. Samozrejme, veľa razy vybavíme, dajme tomu aj právnika, vybavíme riešenie na samospráve, aj na VUCčke, na ministerstve, s políciou spolupracujeme, teda s rôznymi organizáciami. A to je, myslím si, že veľmi, veľmi, veľmi dobré, pretože oni sa neobrátia hneď na úrady, ale obracajú sa na nás. A obracajú sa na nás, pretože majú ku nám dôveru. A čo je veľmi dôležité, že naozaj takáto organizácia by mala fungovať, pretože my poznáme tie špecifiká, ktoré starší ľudia majú. A to málo ktorý inštitút alebo úradník to pozná. To ťažko bude poznať, keď s nimi stále nespolupracuje. Takže to si myslím, že je pre nich veľmi dôležité. A potom ich buď nasmerujeme, alebo pomôžeme im kontakty, aby vedeli, povieme im, ako majú, dajme tomu, postupovať, ak niečo vybavujú. Takže myslím si, že a máme tam odborných pracovníkov, ktorí touto problematikou sa naozaj vážne zaoberajú. Je niečo, čo by sme sami, mladší, mohli od staršej generácie naučiť? Čo je podľa teba takéto hlavné? Veľmi veľa sa môžeme naučiť. A práve tento projekt, ktorý vlastne ideme realizovať, tak my hovoríme, že jednak komunikácie so staršími je mimoriadne dôležitá, veď oni majú skúsenosti, majú zručnosti, poznajú históriu, poznajú kultúru, naše zvyky. Oni to môžu odovzdávať. Prečo my nevyužívame vlastne tie skúsenosti? My máme krásne motto, naša organizácia, to máme od začiatku. Ľahšie nesie bremeno staroby ten, kto cíti úctu a lásku od starších. To si myslím, že naozaj je veľmi dôležité využívať akože tieto skúsenosti starších ľudí. Ľubka, ty vlastne ideš kandidovať do mestského zastupiteľstva v volebnom obvode číslo 1. Nie je to tvoja prvá kandidatúra, už si pred 4 rokmi kandidovala s nami. Možno keď vyjde tento podcast, tak už budeš aj poslankyňou mestského zastupiteľstva, lebo mala by si nastúpiť ako náhradnička. Ty si pred 4 rokmi skončila vlastne prvá počiarov. A to sa hovorí, že vždy ten náhradník počas toho volebného obdobia má vysokú pravdepodobnosť, že sa tým poslancom stane. No ale teraz kandiduješ s nami po 4 rokoch opäť a prečo si sa rozhodla do toho ísť? No, ja som sa práve preto rozhodla, že vidím, že je veľmi veľa vecí, ktoré naozaj treba urobiť, treba zmeniť a myslím si, že aj v našom meste. A prečo? No, mám veľa skúseností. A veľmi veľa naozaj pracujem pre celé Slovensko a mne vždycky tak mrzelo, že ako si
nikto nechcel využívať moje skúsenosti. A to ma tak bolelo, že chodím do rôznych regiónov, že pomáham a že naozaj aj prinášam niečo aj pre tých starších ľudí. Ale žiaľ, tu v Prievidzi sa to nepodarilo, lebo teda som to robiť nemohla, aj keď som veľa razy ponúkala tú moje skúsenosti a moju prax, ktorú mám. Nebol buď o to asi záujem, alebo tu sa skôr naozaj, ja som to raz pomenoval v 2018, keď som kandidoval, že to je taká súťaž, že kto prinesie misku gulášu dôchodcovi skôr. A že takýmto spôsobom v princípe sa tak pristupuje častokrát tým seniorom aj zo strany samosprávy, že raz za čas sa príde do denných centier, zabavia sa s nimi, z radou starších sa zje koláčik raz za štvrť roka, ale reálne tie ich problémy tu vôbec nie sú vypočuté. Presne tak. A práve za to idem kandidovať, aby naozaj sa vypočuli tie problémy starších ľudí, ale nie len vypočuli, ale aby sme hľadali aj konkrétne riešenia. A to si myslím, že je veľmi dôležité. A veľmi dôležité je na základe toho, čo hovoria starší, aby sme naozaj v tom zastupiteľstve riešili. Mesto musí riešiť to, čo ľudia potrebujú. Nie, že to, čo si ja vymyslím od stola, jasné, ale to, čo potrebujú. Tá komunikácia je dôležitá. Na to by napríklad mala slúžiť aj tá rada starších. Že to nemá byť len orgán, kde sa raz za štvrť rok stretneme, zjeme ten koláčik, vypijeme kávičku, pohľadíme si ruky, dáme si darček, ale že reálne mesto, primátor, vedenie mesta a poslanci, veď to je poradný orgán mestského zastupiteľstva, si vypočujú spätnú väzbu na kroky mesta, na to, čo tým seniorom chýba a spolu tvoríme tie verejné politiky. No a toto sa tu nedeje a práve sa budem tešiť, keď práve ty by si mohla byť takým pomyselným ambasádorom tých seniorov aj v našom mestskom zastupiteľstve. Čo podľa teba dnes v Prievidzi seniorom najviac chýba? No, ja si myslím, že chýba tu napríklad alternatívne bývanie. Je veľmi dobré napríklad tie poskytovanie tej služby cez deň. Také denné centrá, kde ten človek môže ísť, stacionáre. To si myslím, že je mimoriadne dôležité. Ale ja tým, že chodím naozaj po celom Slovensku a chodím aj do zahraničia, tak mne tu tak trošku chýba naozaj taký, by som povedala, inštitút alebo komunikácia, rôzne tie organizácie a spolupracovať a naozaj hľadať taký systém spolupráce. Nie, že každý robíme o sve, ale spolupráca. Spolupráca, toto bolo môj cieľ už vytvorenia tejto našej organizácie. Tak to je veľmi dôležité. Rozprávať sa nielen s tými staršími, ale aj s tými rôznymi organizáciami, čo môžu oni potom naozaj realizovať. Mne sa veľmi, veľmi páčilo Centrum rodiny. Bola som v Trnave a existuje to vo viacerých mestách a tam naozaj sa robia, ja viem, že existujú centrá pre starších, ale ja by som to brala nie len, že tam budú chodiť starší, ale tam budú chodiť aj mladí. To znamená, že vzájomne si oni vedieť pomôcť. Toto, čo hovorím, tá medzigeneračná spolupráca je mimoriadne dôležitá. A vlastne tým pádom si môžu aj pomôcť. Takže je veľmi veľa vecí, ktoré vieme hlavne podľa tých starších ľudí, čo urobiť skutočne v tomto meste. Ľubka, ty si za tie roky vyriešila veľmi veľa vecí, pomohla veľmi veľa ľuďom, tvoju prácu ocenili aj viaceré inštitúcie, si laureátkou ocenenia ombudsmanské, ďakujem, laureátkou ocenenia Dobré srdce, si dostala v podstate taký významný čin roka. Slovenka roka, hej, že naozaj tvoja práca je uznávaná ďaleko za hranicami nášho mesta a regiónu. No a čo ti vždy dodáva energiu pokračovať tejto práci ďalej? No, v prvom rade, ako som povedala, je to, že vidím, že naozaj prispievame k riešeniu problémov nie len na Slovensku, ale aj v zahraničí. To ma doslova nabije energiou a ja keď rozprávam s tými ľuďmi, ja rozprávam o problematike a vždycky ide hlavou kopec myšlienok, ktoré vlastne sa dajú vyriešiť. A oslovujú ma naozaj aj mnohé organizácie, chcú s nami spolupracovať. A keď sme urobili tento projekt, tak sa ozvalo naozaj mnoho ľudí. Ľubka, teraz prejdeme k tej záverečnej rubrike. Ja poviem v podstate vetu, neúplnú, a ty ju budeš dokončovať. Si pripravená? Áno, som. Dobre, tak ideme na to. Prievidza bude o 10 rokov lepšia. Najväčší potenciál nášho mesta je ľudia. Ak by som mohla zajtra zmeniť jednu vec, bola by to lepší život starších. Verím, že raz budú obyvatelia na Prievidzu hrdí, pretože
pretože môžu niečo zmeniť. Jednou vetou, prečo by mali ľudia dať dôveru práve tebe? No prečo by mali dať dôveru mne? Myslím si, že poznám problémy starších ľudí a mám záujem naozaj zlepšiť nielen život starších, ale aj život rodiny. Aby sme si vedeli navzájom poradiť, navzájom si chrániť svoje práva, robiť ten život lepší, dávať si lásku, dávať si, by som povedala, tú úctu, ktorú naozaj je potrebné, aby starší mali, aby sme sa učili byť lepšími ľuďmi. A ja si myslím, že to je veľmi, veľmi dôležité. Super, Ľubka, ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor a držím ti veľmi palce. Ja som presvedčený, že budeš skvelou ambasádorkou starších ľudí v prievidskej komunálnej politike. Ďakujem, budem sa snažiť, urobím preto všetko. Takže toto bola Ľubica Gálisová, kandidátka na poslankyňu vo volebnom obvode číslo 1. Majte sa pekne.